Čaká nás ešte posledná časť v programe Európskej rady a to je diskusia o Blízkom východe. Inak všetky ostatné závery, ktoré sa dotýkali Ukrajiny, ďalej konkurencieschopnosti či rozpočtu, už boli dohodnuté a schválené, preto si myslím, že je správne teraz o nich informovať. Môžem povedať, že tak tomu bolo aj včera. Prakticky celý deň dominovala téma Ukrajiny za účasti ukrajinského prezidenta pána Zelenského, s ktorým som sa stretol. Osobne bolo to druhé osobné stretnutie po Arménsku. Predpokladám, že opäť bude možnosť sa nakrátko stretnúť v Gdaňsku, kde sa mienim zúčastniť medzinárodnej konferencie o obnove Ukrajiny. A vrátim sa dvoma slovami k tomuto stretnutiu. Máme na mnohé veci diametrálne odlišné názory, diametrálne odlišné. Ale myslím, že ma poznáte, som zástancom dialógu a preto je mojou povinnosťou viesť dialóg aj s ľuďmi, s ktorými nemám rovnaký názor. Preto vítam, že takéto možnosti sú, pretože v priamom dialógu si viete povedať veci pragmatickejšie a efektívnejšie ako pri nejakých výmenách papierov alebo robiť to cez telefón. Preto som privítal túto možnosť a opätovne som sa sústredil na spoluprácu medzi... Chcel by som veľmi jasne povedať, že dlhodobo uznávam filozofiu, že každý, kto sa má záujem stať členom Európskej únie, sa môže prihlásiť, môže plniť kritériá, ktoré sú nastavené a na konci dňa sú to potom členské štáty, či túto krajinu príjmu alebo nepríjmu. Preto nemôžeme brániť nikomu, aby sa pokúšalo takúto európsku perspektívu a už vôbec nemôžeme brániť Ukrajine. Ja som však veľmi jasne zdôraznil, že sú tu traja kandidáti, ktorí sú podstatne lepšie pripravení. Nemôže dôjsť k žiadnym skratkám, odbočkám, k jakému zvýhodňovaniu nikoho. A pre mňa v tomto okamihu je absolútnou prioritou trojica štátov a to je Srbsko, Čierna Hora, Albánsko, ktoré sú najlepšie pripravení. A pokiaľ ide o Ukrajinu, pokiaľ Ukrajina bude mať záujem sa možno aj od nás niečo dozvedieť, pokiaľ ide o skúsenosti zo vstupu do Európskej únie, tak sme pripravení, ale ja to vnímam ako dlhodobý proces. Dlhodobý proces, pretože tých podmienok, ktoré bude treba splniť, je obrovské množstvo. Včera tá diskusia bola mimoriadne zaujímavá z toho pohľadu, že či máme viesť dialog s Ruskou federáciou alebo vojnu. Nemôžem, ani to nikdy nerobím, aby som komentoval, kto čo povedal na zasadnutí Európskej rady, ale môžem hovoriť za seba. Vystúpil som a ocenil som, že sa objavila informácia, že ľudia okolo predsedu Európskej rady, pána Koštu, vytvorili akýsi diplomatický komunikačný kanál s ruskou stranou. My tento kanál potrebujeme ako hrom. Teraz nehovoríme o negociácii, hovoríme o komunikácii. To je veľký rozdiel. Všimnite si, ako sa dejú rôzne veci. Tam komunikačný kanál je nevyhnutný a dôležitý a v tomto podporujem predsedu Európskej rady, že týmto krokom sa jeho ľudia posunuli. Je niekoľko premiérov, ja medzi nich patrím, možno taký jeden z najhlučnejších som, a to je otázka dialogu a negociácií. Teraz neriešime otázku, že kto by to mal byť, ako by to malo vyzerať. Riešime tému, či áno alebo nie. Ja dávam prednosť určite negociácií a dialogu pred vojnou. Nemôžeme mať všetkých za nepriateľov. Nie ja nepovažujem Rusko za smrteľného nepriateľa. Ale zdá sa, že Rusko je pre Európsku úniu smrteľný nepriateľ. Ideme teraz sa pustiť do Číny. Tak dobre, samozrejme, že si musíme chrániť svoje vlastné záujmy. To je úplne v poriadku.